Ahoj Miluška, vítaj opäť v Glam TV. Ďakujem veľmi pekne, Tomi. Rád ťa tu zase mám, ako vždy, samozrejme. A dneska si spolu ukážeme, ako spraviť letné beach waves. Je to vlastne založené na tom princípe, že to majú byť také vlny, ktoré sú skôr také rozbité, nie úplne také pravidelné, aby to malo taký ten letný beachy šmrnc. Takže môžeme sa do toho pustiť? Som za. Tešíme sa. Beach waves máme hotové. Čo povieš, Miluška? Ja som veľmi spokojná. Také exotické. Exotické je krásne, hlavne vyzerá prirodzene, vôbec to nepôsobí nútene. Budeme veľmi radi, keď nám zanecháte vaše názory. Comment down below. Ďakujeme veľmi pekne za pozornosť.